Hrudníkové stavce spolu s rebrami a hrudnou kosťou vytvárajú kostné ohraničenie hrudníkovej dutiny. Ich počet je vlastne rôznych u hospodárskych zvierat. A vlastne ich všeobecná charakteristika je, že vlastne majú krátke telo, korpus vertebrae, a veľmi málo výrazný vlastne ventrálny hrebeň crista ventralis. Kraniálne a kaudálne vlastne vytvárajú extremitas cranialis a extremitas caudalis, čiže caput vertebrae, fossa vertebrae. Na dorzálnej časti tela sú umiestnené kraniálne a kaudálne reberové jamky. Fovea costales craniales, fovea costales caudales. Na dorzálnej časti tela. Toto je telo, toto je jeho dorzálna časť. Fovea costales caudales. Fovea costales craniales. Hlavičky rebra vlastne sa tomu upínajú. Fovea costales caudales. Jamky chýbajú na poslednom hrudníkovom stavci. Že tu nemáme posledný hrudníkový stavec, tak vlastne tu sa už nenachádzajú. Pri základni arcus vertebrae sú vytvorené kraniálne a kaudálne zárezy. Incisura vertebralis cranialis a incisura vertebralis caudalis. Vlastne iba u hovedzieho dobytka a už ošípaných vlastne foramen vlastne incisura vertebralis caudalis nahradená otvorom foramen vertebrale laterale, ktorý prebieha do foramen vertebrale. U hovedzieho dobytka, ale u malých preživávcov nie. U malých preživávcov je vytvorená incisura. A vlastne incisura caudalis, incisura vertebralis caudalis jedného stavca vytvára s incizurou vertebralis caudalis spolu vlastne otvor foramen intervertebralis. Vlastne samostatne každý stavec má incizuru buď caudalis alebo cranialis a vlastne ich prikladaním spolu vlastne vytvárajú foramen intervertebralis. Vlastne slúži ako pre výstup spinálnych nervov. Processus articulares craniales et caudales sú veľmi malé. A na nich sú vlastne vytvorené fovea articulares craniales et caudales. Sú vlastne processus articulares craniales et caudales, ktoré sú veľmi malé, nie také výrazné ako u krčných stavcov. Na strednom úseku hrudníkovej chrbtice sa začínajú formovať processus mammillaris, ktoré vlastne spolu s posledných dvoch hrudníkových stavcov vlastne zahrňujú aj klbové plochy kraniálnych výbežkov, čím vlastne spoločne vytvárajú processus mammillaris. Processus transverzí sú krátke. Laterálne majú klbovú plochu fovea costalis transverzy, čo vlastne táto ploška. Tu vlastne, tu sa opína jedna časť rebra a tu vlastne druhá. Čiže vlastne tu je processus transverzy, ktorý je veľmi krátky a na ktorom vlastne sa nachádzajú tie fovea costalis processus transverzy. Processus spinosus hrudníkových stavcov smeruje šikmo dorzokaudálne. Čiže vlastne týmto smerom, ako keby. A Trňové výbežky prvých hrudníkových stavcov sú dlhé. U koňa sa ich výška zväčšuje až po 4. a 5. hrudníkový stavec, u prežívavcov ošípaný po 3. Ale smerom kaudálnym sa trňové výbežky vlastne postupne znižujú. A neskôr vlastne menia smer, ktorý je dorzokaudálny na dorzokraniálny. Ako tu napríklad. Hoci vlastne nepatria k sebe tieto, ale vidno, že vlastne tento už nie je dorzokaudálne, ale dorzokraniálne. A sa medzi druhových rozdielov akurát je to, že tá incizura vertebralis caudalis
je vlastne nahradená foramenom vertebrale laterale u hovedzieho dobytka ošípaných. U malých preživovcov nie. A vlastne u ošípanej a na posledných 4 hrudníkových stavcoch sú vlastne prítomné procesu zacesorií. U psa sa vytvárajú od 11. hrudníkového stavca.